V tomto videu sa pozrieme na to, ako si môžeme vybudovať silný imunitný systém. Zdravím všetkých. Volám sa Zoark. Ak máme silný imunitný systém a sme silní aj psychicky, teda ak dokážeme hlboko zakoreniť vo svojom presvedčení, že na nás nič nemá vplyv, výrazne môžeme znížiť pravdepodobnosť vzniku ochorení. Naša vnútorná viera a stav nášho fyzického tela sú navzájom prepojené. Čiže svojimi myšlienkami si môžeme spôsobiť ochorenie, ale aj oslabenie nášho tela. Výskyt infekcií či zápalov môže oslabiť našu vieru v to, že sme zdraví. Potrebujeme udržiavať naše fyzické telo v dobrom stave, pretože to dlhodobo vedie k tomu, že budeme menej chorí a tak budeme cítiť a myslieť si, že sme v poriadku, čo sa opäť odrazí na našom fyzickom tele a posilní naše bunky v presvedčení, že sme naozaj v poriadku. Náš imunitný systém produkuje kyseliny, jedy, voľné radikály, peroxid vodíka a enzymy, aby nás chránil pred patogénmi. Aby mohol svoje úlohy vykonávať efektívne, prvé a najdôležitejšie je, aby bol stav nášho tráviaceho systému v špičkovej forme. Takže ak chceme posilniť náš imunitný systém, najprv sa musíme zamerať na stav žalúdka a čriev. Jedzme veľa probiotických potravín, ako je kyslá kapusta, kvasené uhorky, kefírový jogurt, jablčný ocot. Čím menej sacharídov, tým lepšie, pretože vstrebávajúce sa sacharídy a cukry narúšajú rovnováhu medzi dobrými a zlými baktériami. Jedzme veľa zelených druhov zeleniny, pretože črevné baktérie sa živia práve zelenými potravinami, ako je kél, brokolica, ružičkový kél, kapusta, rukola, rôzne druhy šalátov, mangold, šťavel. A pravidelne držme pôsty, aby mal žalúdok a črevá čas na regeneráciu. Pôst je najúčinnejší spôsob regenerácie črevnej flóry a črevného systému. Veľmi užitočný na zníženie zápalov v črevách a na regeneráciu črevnej steny je kolagén, ako aj protizápalové bylinky a polyfenolové zlúčeniny, ktoré sa nachádzajú napríklad v bobuľovom ovoci alebo v koreninách. Dôležité je aj to, aby sme chránili našu črevnú mikroflóru, najmä by sme si mali dávať pozor na tie jedlá a nápoje, ktoré konzumujeme denne. Takéto sú napríklad voda z vodovodu a minerálové. Vo vode z vodovodu je dnes už veľa chemických látok, ktoré oslabujú našu črevnú mikroflóru. Podobne je to aj s anorganickými zlúčeninami, ktoré sa nachádzajú v minerálnych vodách. Druhým dôležitým nástrojom na posilnenie imunity, ktorý máme v rukách, je doplňanie vitamínu D, vitamínu C, zinku a jódu. Ak preskúmame tisíce imunitných procesov v našom tele, ktoré fungujú ako súčasť imunitného systému, je jasne vidieť, že práve tieto 4 mikronutrienty sa priamo alebo nepriamo podielajú na väčšine imunitných funkcií. Najlepším spôsobom, ako doplniť vitamín D, je pobyt na slnku. Na vitamín C sú najlepšie kyslá kapusta a bobuľové ovocie, prípadne ovocné šťavy. Zinok je ideálne prijímať vo forme vhodných prípravkov a najlepším prírodným zdrojom jódu sú riasy. Tretím krokom k posilneniu nášho imunitného systému je pravidelný pohyb, cvičenie, beh, bicyklovanie, plávanie. V prvom rade vďaka pohybu sa zrýchli nielen krvný obeh, ale aj lymfatický obeh. Lymfatický systém zohráva dôležitú úlohu v boji proti patogénom, v činnosti imunitného systému a plní čistiace a filtračné funkcie. Zlepšuje sa aktivita buniek zodpovedných za imunitný dohľad. Takže náš primárny obranný mechanizmus sa vďaka pravidelnému pohybu a tréningu posilňuje. Športovanie a tréning tiež spomaľujú starnutie nášho imunitného systému. Takže napríklad jeden z hlavných aktérov imunitnej obrany, týmus, zostáva vo chorme oveľa dlhšie. A vďaka pravidelnej fyzickej aktivite sa zvyšuje aj účinnosť imunitných reakcií, takže naše telo dokáže rýchlejšie a efektívnejšie reagovať na infekcie a toxíny. Po štvrtom kroku sa pozrieme na dve účinné doplnkové potraviny na posilnenie imunity. Prvým je kolostrum, ktoré je bohaté na protilátky, obsahuje laktoferín, ktorý má silné antibakteriálne, antivírusové a protiplesňové účinky a zároveň dokáže účinne regenerovať črevnú stenu, takže je vynikajúce aj pri syndróme priepustného čreva. Druhým je čisté materské žele, ktoré vďaka obsahu desiatich HDA kyselín zvyšuje a obnovuje množenie T buniek a B buniek v pímuse. Má priaznivý vplyv aj na bielkoviny zúčastňujúce sa imunitných odpovedí. Jeho účinkom sa zmierňujú alergické reakcie a zároveň stimuluje tvorbu našich vlastných antioxidantov. Piatym účinným prostriedkom na posilnenie imunity je čas strávený vonku, najmä v prírode a predovšetkým v lese.
Mentálny stres je jedným z najvýraznejších faktorov oslabujúcich imunitu. Naopak, čas strávený v prírode, najmä prechádzka v lese alebo v parku, je najúčinnejším nástrojom na zníženie stresu, ktorý máme k dispozícii. Najdôležitejšia otázka, ktorú si tu pravdepodobne väčšina ľudí musí položiť, je následovná. Prídem o niečo dôležité alebo významné, ak sa niekoľko hodín nebudem venovať absolútne ničomu a nikomu inému, len výhradne sebe samému? Je to otázka, ktorú by si mal každý z nás úprimne položiť a zamyslieť sa nad ňou. Čas strávený v prírode nemá len duševný vplyv, ale konkrétne vzduch v lese, ktorý je plný éterických olejov uvoľňovaných stromami a ktorý vdýchujeme, obsahuje také zlúčeniny, ktoré fyzicky posilňujú a regenerujú náš imunitný systém. Ak chceš, aby sa aj iní dozvedeli viac o tom, ako si môžu posilniť imunitný systém, klikni na tlačidlo páči sa mi to pod videom, pretože takto YouTube ponúkne toto video aj ďalším na pozretie. Prajeme ti veľa zdravia. Uvidíme sa v ďalšom videu. Do teby nech je zdravie s tebou.